si s faktickým súhlasím najprv pán poslanec Rosina a potom Pirovi. Ja by som mal ohľadom položky 451, že tu sú rovnaké ceny na údržbu ciest, ako boli v minulom roku. Prečo sa počítali tie ceny? Keď v minulom roku už bolo menej snehu ako v minulom roku a teraz je zvýšené ešte tento rok ako v minulom roku. Takže sa to počíta. Potom, že tu je osvetlenie, dve osvetlenie, v tom roku malo 170 tisíc a to v roku je 136 tisíc a sa vravilo, že tie prednizlekové osvetlenie tam by malo presnúť hodnosť peniazy na menej pod polovicu, to znamená 40%, to znamená, by to malo byť pod 70 tisíc. A potom na pán rejiteľa. Ten jediný zber, že či sa nemohla technické služby prihlásiť do toho systému, ten zodpovedný výrobca, tak jak sa to volá, ten systém, či nemá mesto tú možnosť. A potom by som chcel ako vysvetliť, že tie nedaňové príjmy nerastú, že či má mesto nejaký víziu, alebo nejaký výhľad, že čo s tým, alebo či to je len také konštatovanie. Ďakujem. Dobre. Nechám pán riaditeľa. Čo sa týka cestnej dopravy, ručnej klasifikácie na 4-5 jednotky, ak ste rozprávali, tým sme mali, asi nemáte ten detailný rozpočet. Tam je navýšené naozaj len o valorizáciu miestnych jednotlivých zamestnancov, ktorí sú na danom oddelení a 630 v tovarových službách je tam nižšia. Nižšia suma rozpočtovaná ako v roku 2015. A jak som povedal, chybou je naozaj to, že v tej oblasti v kapitálových výdavkov je nula, čiže v podstate na nejakú rozsiahlu rekonštrukciu ciest a chodníkov nie. Čo sa týka verejného osvetlenia, vykázali sme z čísel z svetelno-technickej štúdie, ktorá bola podmienkou podania projektu na ministerstvo hospodárstva. Išlo o výmenu, ako som spomínal, 758 kusov svietidiel, vypočítaná úspora, ktorá bola 165 tisíc. Že to nebude celé mesto, pardon, to nebude celé mesto? Nie. My máme 1360 svetelných bodov a vymenených bude len 758 a hovorím, že došlo k úspore 165 tisíc kWh na verejnom osvetlení a pri cene, ktorú sme mali zakontravovanú s dodavateľom elektriny, došlo k úspore približne 30 tisíc eur. Uvidíme naozaj, ako sa to bude správať, reálne čísla, budeme vedieť naozaj po vymene všetkých svietidiel. Čo sa týka odpadového hospodárstva, my sme zberovou spoločnosťou, ktorá vykonáva zber odpadu pre mesto a my sme sa nemohli stať organizáciou zodpovednosti za výrobcov, čiže... A prečo? Ako my mesta sú vyrúčené mesto, môžu veriť ako individualizované? Nie. Ten systém bude taký, že v podstate spoločnosti, ktoré na trhu fungujú, či už je to na trhupak, NVPak a množstvo iných, sa budú do konca marca autorizovať a keď si podpíšu čo najväčšie množstvo zmluvných partnerov, oni sa stanú organizáciou zodpovedných obcov a budú mať podpísanú zmluvu s jednotlivými mestami a následne v tom meste, kde majú podpísanú zmluvu, budú podpísovať zmluvy so zberovými spoločnosťami. Ja poznám tých ľudí, ktorí poznám. Ale prečo to nemôže byť mesto? Prečo to nemôže byť mesto? Sa uchádzať od tú službu, aby mesto zberalo od iných miest a podpísalo zmluvu s ministerstvom. Ideme podľa zákona, to robíme tak, zákon predpisuje. Neviem absolútne, na čo myslíte, lebo my môžeme vykonávať len... Čiže by sa mesto nemohlo uchádzať o takéto zároveň? Nie, lebo OZV-čkou, keď sa stanete organizáciou zodpovednosť za výrobcov, napríklad bude to spoločnosť Naturpak, ona má podpísanú zmluvu so 150 mestami a obcami, kde sa zaviaže, že bude nahrádzať náklady spojené s triedeným zberom. A ona bude uhrázať tie náklady spojené s triedeným zberom možno 60 zberovým spoločnostiam. Brandner, Marius, PDC na všetky, ktoré sú na trhu, technické služby, také a také. Čiže ona bude zastrešovať v podstate, bude preplácať náklady všetkým zberovým spoločnostiam a ona je OZV-čko. Čiže ja si neviem predstaviť, že by technické služby sa stali, to sa ani nedá proste, lebo ja nemôžem podpísať zmluvu s Hanglou a ja tam nedokážem zberať odpad.
Koniec koncov ešte tí, ktorí sa neprihlásia, tie obce, ktoré sa neprihlásia, tým ministerstvo priamo určí, hej? A teraz predstav, že by nám určilo štát, že máme sa tak, kde včáci starať. No to nemysliteľné, fakt. Ako ten systém je taký, že v novom zákone nie je ako nič nové, tam proste do toho sa iným spôsobom vstúpiť nedá. No? Ale tiež mesta sú vylúčené z toho, že mesto má svoj zber a mesto by sa prosil, že my to... Nie, to bolo to na chodbe, páno, to musím zatímať, to lebo chcem na všetko. Nie, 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 dobre, pán poslanec, veľmi vec s faktickou. No, výdavky bežného rozpočtu 0,6,3,0, zásobovanie vodou, stará bolesť mesta, voda Levodské Luky. Už neviem koľko rokov koumeme, rozmýšľame, jak ten problém je zo sveta a vždy sa to nedá. Ale, nie o tom chcem rozprávať, ale tu je... Čerpanie rozpočtu na 2014 3745, rozpočet 2015 0 a návrh rozpočtu na rok 2016 je 6000. Ako si to myslíte? Ten bytokový strach. No hej, ale prečo v roku 2015 je 0? To je, teraz to schvaľujeme v rozpočte na rok 2015, je schválená zmena, tam je nárast, tam je čiastka okolo 5000 eur a to sme dali vyšľadovanú čiastku. Ten rozpočet na rok 2015, ktorý je tu uvedený, to je ešte bez terajšej zmeny, bez návrhu zmeny rozpočtu. Tam už je číslo, takže tam... Výtokový stojan tam je. Výtokový stojan je tam, tak. To je to skokovo rastie na tých 6000. Za to uvažujem, že prečo to je. Ďakujem. Dobre. Miro Dučko. Chcem sa pýtať, aká je transfer pre školu za telefónu. No to, čo tie čísla sú tu také, neveľmi im rozumiem, a, lebo máme tu rok 2014 transfer pre správu technických služieb, 2016, rok 2015 46 a na rok 2016 31. A čo máme pre šport, 56 bolo vo 2014, 43 v roku 2015 až 97. Hej, a jak sa rozprávalo, že ste to rozdelili, hej, že 41 na šport a 57 ide na ten nájom. A predtým to bolo také? Predtým to bolo okolo vyššie, ten transfer pre technické služby. Takže tam to bolo Takže tu bolo 46 v roku 2000. Či sa nedá tiež to nejak tak rozdeliť, aby sme si to aj minule rozprával, že priamo na šport koľko ide, že ide 40, ale druhá kolónka nech je na prenájom a ďalšie kolónky je, že nech tu ide na správu tých štadiónov a to. Či sa to nedá nejak tam. Lebo je to také skreslené, je teraz. Sa ma opýtajú, že naraz je 97 na šport, hej, a ja poviem, no skáde 10, keď pôjde na 40. 47 tisíc, 4 tisíc, 4 tisíc, 4 tisíc, priama dotácia. No, však ja som to rozprával, hej, že či to sa dá rozdieliť, či pre vás nejakým poslaneckým. Po kolónku môžeme urobiť ako navyše, aby to bolo prehľadnejšie. Toto je prvá vec, potom to zniženie na šport zo 43 na 40, neviem. Ja by som aj dám poslanecký návrh, aby sme ho nechali v tej podlohe 43 tisíc a stiahlo by sa, neviem prečo je navýšenie na linku o 5 tisíc 300, keď sme hovorili aj minulé nám rozprávali, že linko bude v meste, budú sa brať aj za reklamy peniaze, takže tam by malo ostať nejak to. No, ale je taký nárad, že na to samofinancovanie o 5300 eur. Dobre, linku vysvetli pán zastupca, nech sa páči. Môžem? Teraz či potom? Podobno. No, ja dám aj takto samofinancovanie. Môžeš tu vidieť. Čo týka linka, tak zatiaľ tam je iba výdaj 3400 eur, nie je definovaný príjem, lebo zatiaľ neviem, odhadne, aký bude príjem z reklamy. My sme už počítali takto, že na rok bude 3400, prebehla už súťaž, je uzavretá v rámci
elektronické aukcie. Vyhrala obchodná spoločnosť SROčka Sudsko Nové Mesto. Nie je to podstatné. Vychádza nám, že ročný náklad na linku bude 11 600 eur. Z tých 13 400 to je vysúťažená suma. A zatiaľ nemáme zadefinovaný tým. A čo je podstatné? Je podstatné to, preto je tam náraz na linku videovej časti, lebo teraz sme... Bol rozdiel ten, že teraz sme platili vydavateľovi firme Polypress za 11 stran a za dve farebné strany. Teraz tá suma je 32 stran a 6 farebných stran, takže tam je náklad. Rozdiel mesačný, teraz bez DPH sme platili 515 eur bez DPH, budeme platiť mesačne 650 eur bez DPH. Takže toto je ten rozdiel, tam je náraz za 30 stran. Ale samozrejme, že bude tam aj príjem, ale teraz neviem odhadnúť v tejto chvíli, aký bude príjem z reklamy. V priebehu roka samozrejme sa opravdu skúčiť. S tým, že ešte možno na doplnenie tej informácie, my sme museli ísť z verejné obštarovanie. My sme museli ísť z verejné obštarovanie a chceli sme, že by to ísť hlavne to zlevočie, ale božská moc zákon je taký silný, že tam sme to nevedeli zaprogramovať tak, že by to vyhrali doma. To zákon je to. Ja na linku chcem. Bude to dobre pre občanov, lebo keď oni budú chcieť inzerovať niečo. Ja si myslím, že tam... Protože to vyplačia tak nikde a my nevieme, kde to vyplačia. My pošleme USBčko tam a vráti sa nám 4300 vyplačia. Vydavateľom už je mesto, doteraz nebolo mesto vydavateľom. Ešte ty si chcel dať čo doplniť? Dáme poslanecký návrh, aby sa stiahlo sa na 3000 a dalo sa na transfer pri škole, aby dostalo tých 43 000. Ale z čoho stiahneš? Z linky? Z linky, ja. Ale je, môžeme, zatiaľ neviem povoriť 11 500, lebo tam je videová časť. Myslím, že príjem bude určite. Ale videová časť. Ale to ja trošku k tomu športu poviem, lebo že by to, už som to síce raz povedal, ale asi aj týmto gremiom treba to spomenúť. 40 tisíc, niekomu sa môže zdať, že to je menej, ale v konečnom dôsledku to možno bude aj viac, lebo hadzanári muži súťažne hrajú, aj keď teraz zrejme budú hrať Baraž, to nevieme, tá pozvánka prišla a aká reakcia bude hadzanárskeho klubu, nevieme, svojím spôsobom ušetrili polovičku sezóny, že ju nehrali, hej. Nehrali a v podstate ani netrenovali. Raz do týždňa sa si te chlapci stretli, že ja som sa s nimi občas stretal. Muži, o mužoch hovorím. Ale tí najviac cestovali. No a zrejme v budúcej sezóne ročník 2016-2017 nenastúpia muži basketbal. Hej. Čiže tam tiež budú nižšie, aj požiadavka bude nižšia podľa všetkého. To znamená, že dva veľké kluby a dve položky budú znížené. Okay. Takže v podstate sme možno na tých 40 tisícoch, možno ešte menej. Ja to beriem, že tak to bude, ale vieme, že doteraz aj tých rokov 2014-2015 aj ten šport bol fakt trošku krátenému bolo a nebolo tak. My napríklad futbalisti sme mohli aj založiť prípravku aj staršiu, mladšiu, aby cestovali a dovoliť z toho rozpočtu a chceli by sme sa venovať jasnej mládeže. A mohli sme aj večko prihlásiť takto sú tu kluby, ak vykončíte basketbal. Ale my sa chceme rozvíjať a nám určite tých 10 tisíc eur, čo dostaneme, je málo. Takže, a ďalšie kluby, ktoré robia s mládežou a chodia a žiadajú aj v týchto stáciách, žiadosti určite chcú viac peniazy. Hej. Takže ja hovorím, je takto na tých 43 tisíc, jak bolo, možno skončia, ale tie peniaze určite sa neskratia. Ja si myslím, že chceme robiť s tými deťmi a máme na to aj kvalifikovaných trénerov, ktorí chcú robiť okolo športu a treba trošku ten šport podporiť viac. No. Ja hovorím, 3 tisíc není veľa, hej. Hovoríte aj o tých prenájmov, že tie kluby využívajú, ale tie kluby musia využívať tie haly, nejaké by tie haly stáli alebo štadióny. Ešte tam chodia deti a sú na to, aby boli, takže ja hovorím, treba na tú priamu dotáciu tým športovcom dať tie peniaze. Stalo sa ti, že by ti mesto nepomohlo, keď si potreboval?
ja neberiem, ja nehovorím za seba, ale ja hovorím za všetko. Ja hovorím o tebe, hovorím každý klub, ktorý prišiel a potreboval zasanovať nejakú bolestivú vec, konkrétnu počas sezóny, naozaj bola im pomocná ruka podaná. Viete, tu je problém, škoda, teraz by bol dišiel, čo povedať. A potom mu to poviem. Totiž sú takí, ktorí povedia, že na šport ide veľa. A zasa športovci povedia, na čo dáme na to všetko 5000 eur dávame. Hej? Oni to za týždeň prejedia a my by sme to mali dve družstva presezované na celú sezónu. Hej? No, takže viete, treba vychádzať všetkým ústretí. Tu dávame aj na kultúru, aj na šport. To, my nemôžeme sa stávať iba jedným, že tým pomôžeme a tým zase nie. Ale vieme, ako sa aj Jožko hovoril, že je to kultúra. A v tom chceme aj šport, aby bol aj trošku športovejšie, ešte viac športovejšie. Takže... Ja dám keď na poslanci, či prejde, či neprejde. A ešte jedna otázka, že priorita mesta na rok 2016. Vieme, že rok 2015 bol zimný štadión. Tá priorita, bolo povedané chodníky a testy, a či aj dačo viac priority. Poviem to zvok, ale prvá, na prvom mieste je naozaj cesty a chodníky a tam je aj plán a ja verím, že sa naplní. Komunikujeme s viacerými subjektami a druhá priorita je IPVčka. Chceme sa pustiť minimálne do jednej IPVčky ako developerský plán a prvá diskusia už boli aj na mestskom úrade, prišla už žiadosť a verím, že sa to v krátkej dobe naozaj naplní. Ľudia naozaj majú väčší dopyt po pozemkov na individuálnu bytovú výstavbu a to po bytoch. To sa nám už naozaj potvrdilo na viacerých úrovniach. Potvrdili nám to aj realitní makléri. V Levoči je nejakých 37 voľných bytov a stoja. Ale zatiaľ, ako nám sa objaví jeden voľný pozemok, tak sa vrnú po ňom 3 až 4 ľudia. Takže je to tak. Takže toto je priorita. Tu si mu požakoval, no je to dobre. Lásko, Odlučak, nech sa páči. Keď pozerám na tú položku, tak hovorí Miroslav, na podrost 8.1.2, tak je tu viedný pohľad tej priamej líny na priamej dotácii na činnosť športových klubov. Ale ja sa spýtam ešte, tam určite nejaká rezerva z 5% z výnosu, z loterii. Nie, je tam rezerva, podľa mňa. Ďalej vstupuje do platnosti nový zákon. Poďte tam vidím, že mám tú rezervu do budúcnosti, určite. Takže nevidím ako problém v tomto smere. Áno, je tu pokles, ale ja si myslím, že budúcnosť vypadá takú novú zelenú kartu pre šport, vidím sami. Ale ja ešte vstupujem takú položku kultúry, bola 8.2. Galéria, tu je rozpočet do strany mesta 14 152 eur a rozpočet nejakého posledného strediska po započetení vlastných príjmov je 18 789 eur. Pán Košal, ktorý sa za to zapríjí za menej rok Galéria má aký príjem? 138 eur. 138 eur za celý rok. Nie, 1000 eur. Ja viem. Čiže 15 eur na mesačne? Nie, to podľa návštevnosti, je to rozdiel. Dobre, je tu garancia, že tá galéria, ten je započtené vlastné príjmy, to je celého kultúra. A vlastne, oželím, alebo takto, sa to môže presovať na tú galériu. Čiže je tu garancia, že tá galéria bude... Nepočítajte sa, že toľko príjmov budú sa dal kvôliť galérii, ako dosiahneme zo vstupem. Tu sa počítajú príjmy, nakoľko ja musím stabilizovať nejakú pracovnú silu, a pretože nemôžem niekoho presunúť z toho kultúrneho strediska, kde mám odkazy a tak ďalej. To znamená, budem musieť riešiť personálne zrejme, takže zoberiem niekoho z úradu práce a mám teda dúfam, že mi vyjde v ústrety a dajú jednu pracovnú silu s tým, že 95% mi uhradí úrad práce a 5% je moja spoluúčasť. A tých 4, zhruba to robí nejakých 4600 eur, je príjem z úradu práce. Aby si chytil. To je príjem z úradu práce. A čo pôjde potom vlastne na druhý? Či ste to rozumieli? Nie, príjem z úradu práce pôjde na mzdu pracovníka. Môžeme ďalej? Vládova, vy nie sa na všetkých.
Ďakujem. Už Miro ma predbehol, čo sa týka športu. Ja si myslím, že aj hneď možno z začiatku by som povedal, že ten rozpočet, ja som že tvrdenie ani pre exotitívu mesta pre vás jednoduché, vlastne je to druhý rozpočet, ktorý ste pripravili, ktorý my sme schválili. Takže ten prvý bol robený, ak som vravíši tých hovúcových žol, keďže bolo komunálne voľby, boli vtedy boliatý časový priestor, dokonca roka tam bol taký, aký bol. Ja viem, že to nie je jednoduché, je to dôležité, je to zákon zákonov, od ktorého sa potom odvíja celá činnosť mesta. A som rád, že je takáto diskusia, že každý jeden pristupuje k tomu zodpovedne, každý niečo nájde, na čo sa chce opýtať. Verím a som presvedčený, že rozpočet a jednotlivé kapitoly a všetko, čo s tým súvisí, bude z roka na rok zlepšovať a že budúci rok už to bude zase, aj keby som bol rád, keď som to povedal 100%, ale sa aspoň tým 100% nám približíme a bude vyrovnaný a možno bol by som rád, keby bol prebytkov, aby sa mali s tým pochváliť. Toto je možno na úvod športu aj Mirovi, že ako som bolo povedané, my sme to prebrali na mestskej rade primátor vysvetlilo, že asi nie je tam nejaká rezerva, keďže sú všetky vyhľadnali basketbalisti a tak ďalej. Takže si myslím, že ten finančný tok finančných prostriedkov, ten objem je zachovaný, možno to bude ešte niečo najvyššie a vždycky vieme a máme prísľub od primátora, že dvere nie sú zatvorené, keď sa niekde objaví nejaká spolinka, čo sa týka na príjem do kapitoly na rozvoj športu, telovýchovu a mládež, takže vždycky sú odporené a vieme tam niečo získať. Dobre, veľa tu začalo ohľadom miest a tak ďalej, ale potom pavel na rade som si tam nevšimol, čo sa týka, jak sú tam tie nárasty, jedno z druhých už mi roku do toho ako dosť, že proste je tam nárast, to je jasné, každý za svoju prácu, ja som za, mám 70 ľudí vo firmy, si zaslúži odmienu prímena a ja chcem, aby každý z pracovník, či mestského pracu, či mestského úradu, či mestskej organizácii, či mestskej policie dostal také peniaze, aké sú adekvátne, dané v danom lokalite, nemôžeme vyskakovať, alebo my byť niekde podhodnotení, čo sa týka toho, že niekde zarobia kešmark o toľko, lebo či sme od 200 alebo 300 eur a menej, je to neadekvátne a je to veľký rozdiel, ktorý nemôžeme dopustiť. No len zarazilo ma jedna vec, chcem sa opýtať, že navýšenie miest na pracovníkov mestského úradu, keď tam je ich niekoľko desiatok, je necelých 30 tisíc a navýšenie miest na mestskú políciu je o 10 tisíc. Čiže chcem sa opýtať, tam je z 92 na nejaký 102 tisíc, či ideme príjmať budúcu roku nejakého pracovníka mestskej policie, lebo je to 10% navýšenie. Načelník sa bude na mňa pozerať krivom, bude kontrolovať parkovacú na úrad. Do toho, že stále som si zobral na to. Ma to zarazilo, že čo sa týka na mestský úrad, je tam 28 tisícové navýšenie pri počte zamestnancov, ktorí sú, a pri zamestnancov mestskej policie je 10 tisíc eur. Chcem sa opýtať, z akého dôvodu došlo k takému navýšeniu. Možno ma doplní ešte potom pani vedúca, ale tam predovšetkým je odchod do dôchodku a ošlovné. To je prvá položka. Čiže odstupná položka. Peťa veľmi rád odchádza do dôchodku. Tak mu nechce robiť? Ja mu čakujem, že je do starobného dôchodku. Do starobného dôchodku. On na to nevyzerá. Tak ani my na to nevyzeráme. Toto, ale jednoducho starneme a nedá sa to zastaviť. To je vec, ktorú neovplyvníme. Čiže má to nejaké dvojtrojmesačné odstupné? Áno, zmluvy, tá kolektívna zmluva. Odchod do prvého preto toľko. A sú tam na časy, strašne veľa akcií, tam sú policajti. Možno ma doplní aj načelný mestskej polície, aj pani vedúca, ale tieto dve položky tam sú odchodné a na časy. Pani vedúca. A ešte Vavrík, tak. Na zaujímavé. Na zaujímavé. Čiže dve. Ja som s tým rád, lebo budúci rok tomu čo. Ja nech sa páči. Ja sa chcel opýtať ešte niektorým položkám, respektíve dám hneď poslanecký návrh. Položka, čo sa týka výdavkov na územný plán mesta, 6 tisíc eur na rok 2000, na rok 2016. Či bude mesto financovať, akú zmenu územného plánu, ktorej časti alebo ktorej oblasti? Áno, to je dobre. Zmena územného plánu je IBVčka, ktorú my musíme vykonať a potom bude refundovaná samotným sotoviteľom tej IBVčky. Jasné, ale IBVčku, pokiaľ máme tam materiálov, že niekto má záujem, to znamená, že bude veriť na súťažnej, nech si zaplatí. Ale mesto musí robiť zmenu územného plánu. Súhlas. Mesto ho zaplatí, on nám to potom refunduje. Ale čiže bude výsledok pre rozpočet nula? Áno, ale výdaj musíme realizovať. Musíme rozpočtovať výdaj.
súhlasím s tým, ale predsa, keď niekto požaduje, že chce developerský projekt od mesta a chce niekde urobiť izbečku, tak musí on zmenu územného plánu si zafinancovať. To znamená, rozpočtovať to síce rozpočtujete, ale ja dám aj napriek tomu poslanecký návrh, lebo viem, že na rekonštrukciu základnej umeleckej školy je tých 15 tisíc málo peňazí. Čiže navrhujem, lebo aj tak sa vám to, keď chceme tú IBVčku, aby tam bola, keď hovoríme v materiáloch, máme tam strelnicu, tak navrhujem tých 6 tisíc presunúť a zvýšiť položku na rekonštrukciu základnej umeleckej školy z 15 tisíc na 21 tisíc, lebo de facto v roku 2016 vám to neovplyvní výdavok plus mimo 6 tisíc. Tam bude 0. A to kedy viem, že ide 21 tisíc na zúšku, lebo to je pre mňa novým? 15 tisíc. Ale sami viete, že tých 15 je málo na tú rekonštrukciu zúšky, aby sa tam pomestili na to. A vieš, prečo teraz novinka, že zrazu to má stať 21? Ja nehovorím, že to má stať 21, ja hovorím, že tých 15 tisíc bude málo. Ale málo bude 40 tisíc, my to vieme, v januári sa bude robiť projektová dokumentácia, keď môžem zareagovať, projektová dokumentácia a z toho potom vyjde, samozrejme sa musí si ťažiť, bo my nevieme, či to bude 40 alebo 50 tisíc. Zatiaľ z prebytku hospodárenia sme tam presunuli 500 tisíc ako kapitál a 15 tisíc môže byť málo budúci rok, že tam musíme to potom dofinancovať, to je jasné. Že tam ani tých 6 tisíc len stále, ja teraz nechcem rozporovať, ale si myslím, že my si musíme počítať výdaj na zmenu územného plánu ako mesto, lebo my sme objednávateľ zmenu územného plánu a potom ten developer, ktorý vzíde v súťaži na tú IBVčku, tam bude rozhodovať aj v rámci verejnoprávnej súťaži má podmienku, refundácia. Ale teraz nakladu, ale jednoducho, podľa mňa, neviem, možno, ja neviem, že nechom si poradiť, ale keď sa presvedčíme o tom z ústavného hľadiska, že výdaj, takýto výdaj nepotrebujeme rozpočtovať, tak v poriadku, ja neviem. Len proste ja si myslím, že mesto to musí zaplatiť a potom sa mu to bude refundovať. Taký systém bol aj doteraz, nič iné sme nevymysleli. Ale výsledok, toto chcem ti povedať, ale výsledok pre rozpočet z roku 2016 bude 0. Bude výdavok 6 tisíc, aj príjem 6 tisíc. Príklad poviem. Bude dokončené, no ale predpoklad, keď máme teraz materiálov, je koniec roku 2015, že v roku 2016 bude dokončená zmena územného plánu. Pána Jana, tam 12 mesiacov na strelnici nemá čo robiť. Bel s Lizákom na to, že by robili 12 mesiacov zmenu územného plánu. To sa nemyslíte vážne. No ale napriek tomu ten návrh dám, keď prejde, neprejde. Ja vám hovorím, že suma sumárum územný plán bude plus minus 0. Bude síce výdavok na zmenu územného plánu, ale bude aj... Neviem, či to bude 6 tisíc, môže to byť 4 tisíc eur. Viete, páni, ja vám to poviem kvôli tomu, lebo tu sa slúbila aj pred mesiacom, či pred dvomi, že bude Štúrová ulica. A znovu to nie je v rozpočte. Hej. To znamená, že tento návrh dám a rozpočet vám to aj tak neovplyvní v roku 2016. Ale ešte sa idem pozastaviť v inej veci, ale teraz chcem poukázať na jednu vec, lebo sme sa tu bavili o výdavkoch školstva. Keď sa pamätáte, tí, ktorí si pamätáte ešte pred mesiacom, pred dvomi, a dotazoval sa tu pán poslanec Vladimír Babej na položku 610 u školského úradu, že bol tam eminentný nárast z 24 tisíc na 35 tisíc. Vtedy ste to zdôvodňovali tým, že to boli kredity zamestnancov mestského úradu, čo si myslím, že aj nie je pravda. Potom sa to zdôvodnilo odchodným. No a teraz mi vysvetlíte, prečo tá položka neklesla. To pán Kučka bude odchodné v rade v roku 16, 17, 18. Navýšenie o 10 tisíc eur, o 11 tisíc eur. Toto chcem odpoveď. Lebo keď pán Kučka bere každý rok odchodné vstupne, to je dobré. Aj. Čiže tým chcem len poukázať, pani, že nič sa neušetrilo práve, že tie výdavky enormne vstúpli na mzdy. Lebo teraz vás dobehlo to, čo som sa vás pýtal pred dvomi mesiacmi. Čo je tá položka 610 u školského úradu, ktoré priniesie mi toho štátnej správy? Kedy ste mi dôvodnili, že je to odchodné bývalého pána vedúceho? Na rok 2016, 17, 18 máte tú istú sumu na rozpočtovanú. Teraz mi vysvetlíte, či pán predchádzajúci vedúci bere odchodné každý rok.
možno by som dobil, ale ja tu územnému plánu poviem toľko, že asi by to bolo proti rozpočtovým pravidlám. Môžeme ich porušiť, keď poviete, tak porušíme, ale ja by som nerad. Proti rozpočtovým pravidlám, keď my napíšeme objednávku na zmenu územného plánu a nebudeme mať krytie v rozpočte. To mi potvrdí asi aj pán vedúci, lebo cez neho ide. My musíme mať krytie, hej? Hej? Takže v prípade, že máme krytie, môžeme dať objednávku. Keď nemáme krytie, nemôžeme dať objednávku. Ty keď máš prázdnu kolónku, dakde, tak nemôžeš dať objednávku. Toto je podľa mňa to tiež to disciplinované správanie sa rozpočtu. Ale to pri úprave, to je úprave rozpočtu zás na to zabudnete. Zabudnete na to. Chceme rozpočet. S faktickou poznámkou, pán Bátek. No, chcel som povedať, že na tú zmenu územného plánu sme tu mali na komisii a také skratujem, že najprv mesto musí zadať tú objednávku, aj na komisii, na tom rozprávali a samozrejme potom, keď sa vedenie mesta zastupia v tom dohodne, príklad, čo bude robiť samotné mesto, lebo aj to je možné, že samotné mesto môže robiť teoreticky, alebo to bude robiť nejaký dodávateľ, ktorému sa to predá, tak potom je potrebné dať do tejto zmluvy, aby sme robili verejnú súťaž, ten dotyčný nám musí preplatiť aj náklady na vnútornú plánu. Čiže dá to teraz do príjmu, vôbec v tom nevidím nejaký problém, že by som sa nedal. Keď tie peniaze do príjmu to budú nezmyslo. Nechcem pripomenúť, že sa to hovorilo minulého roku, pred dvoma rokmi sme tu chceli svojou mocou predať ten dom pri tréningovej hale a že už peniaze boli minúte a dom ešte nebol predaný. Takže tam to musím takto pripomenúť. Takže vôbec nevím dôvod, ale je to tvoja vec, ty sa môžete poslanec si návrh. Rozpočet v roku 2016 bol v prvom prvom. Dobre, pán poslanec Hulika, nevyužíval možnosť. S faktickou pán poslanec Drahomirecký. No, na mestskej rade som bol veľmi nespokojný s tým, že čo sa týka rozpočet mestského kultúrneho strediska, bola ponížená výdavky, tovary a služby pre knižnicu. Sme si to vydiskutovali s pani riaditeľkou. Chápem ju, že varí len z toho, koľko má a koľko ju to pustí, ale treba si uznať, že pokiaľ nebudú nové veci nakupované do Kiešnice, pokiaľ nepôjde úroveň hore, bude klesať návštevnosť a predsa je to veľmi dôležitá kultúrna ustanovizeň mesta Kiešnica a prakticky, ako tam chodí, aj návštevnosť je tam vysoká. Takže už teraz asi s tým neurobíme veľmi nič pre budúci rok, ale veľmi by som chcel, aby táto položka na nákup nových kníh, nových informačných vecí, aby bola systematicky zvyšovaná a aby proste to neustrnulo, aby naozaj ľudia si mali z čoho vybrať a vždy tie nové veci, aby prednostne prišli do mestskej knižnice. Takže pre budúcnosť by som pani riaditeľka ťa poprosil, aby si to zohľadnila, pokiaľ budeš ten rozpočet rozpočet. Pani Redoča, nech sa páči. Ďakujem. Dobre. S faktickou pani poslankyňa Kravecová. Chcela som sa spýtať, že koľko ľudí v produktívnom veku bolo prepustených pri vašom nástupe, lebo na školstve sa to prakticky len vymenilo. A koľko bolo nových prijatých? Lebo tam pri tej linke napríklad tam budú dvaja pracovníci, to sú plus dva platy. Ano. To je to narušenie ďalšie. A ešte by som chcela, tam som omylom, stlačila dvakrát,
zase sa vrátim k tomu neštátnemu školstvu, lebo tam je tento index rastie. Ale chcem podotknúť, že v našej škole pracuje psychologička, ktorá šetrí tie deti a napíše, navrhujem pokračovať vo vzdelávaní v budúcom školskom roku podmienka bežnej triedy základnej školy a to dieťa je prijaté na špeciálku. Neviem na základe čoho tam nám prijímajú tých žiakov, keď majú v bežnej triede chodiť, tým pádom u nás pokles je žiakov a tým pádom sa spájajú triedy a trpia štátne deti, pretože v špeciálnych a súkromných triedách je nižší počet žiakov v triedách. U nás sa to naseka na 25 a potom tie deti majú problémy aj so vzdelávaním, aj so správaním. Takže by som doporučila nejakú kontrolu alebo nejaký proces, v ktorom by nemohlo byť aj na nové kolo na prijímanie na gymnázium, kde tiež nám je ubytov žiakov aj na prvom stupni na špeciálnych školách, aby sa to tá regulácia bola spravodlivá a podľa riadnych psychologických vyšetrení. Ja neviem tak odborne povedať, ale ten psycholog, keď vydáva nejaký psychologický posudok, musí byť školený, fundovaný, odborne spôsobilý. A ja do toho nemôžem ani zasiahnuť, ani vstúpiť. To je vec, ktorá sa dokonca ani netýka zastupiteľstva. Ale hej, lebo my dávame peniaze na neštátne školy. Ale ja nemôžem rozhodnúť, psycholog a psycholog. Však psycholog rozhodol, že má u nás pokračovať a zobrala matka toho žiaka na ďalšiu školu a tá pani riaditeľka ho nemôže prijať, keď má byť v bežnej triede. Toto chce podotknúť, že dávame peniaze na neštátne školy, to zvyšujeme zase o 18 000 na rok 2016. A my máme šetriť a natrieskať deti do jednej triedy, spájať triedy a u nás tie počty žiadne nemôžu byť. To nedávame zo svojho. To je, veď práve preto, že štát dotuje a štátne deti tým trpia. Jak štátne deti trpia? No lebo sú pospájane. Ja by som povedal, že dieťa je dieťa, ktoré rovnako je, rovnako sa vzdeláva a tá dotácia jednoducho príde tu a ide na tú špeciálnu, základnú, cirkevnú, súkromnú a preto chcem, a budem ja trvať na tom, že by ten príspevok na to dieťa bol 100% nejvyššie a rovnako, že by sme nerobili segregáciu, jak to v niektorých samozprávach robia, že niekde dajú 88% a niekde dajú 100%. Všetky tie deti si zaslúžia plný servis. Ja súhlasím s vami, len chcem poukázať na to, že tým pádom, že u nás sa zniží počet detí, tak spájame a to je zle, lebo potom z troch tried vznikajú dve natrieskané triedy a trpia deti, že keby ostali Keďže my sme zvyšovali dane, dostali sme teda z tých podľových daní nejaké navýšenie do rozpočtu, ľudia v veľkom očakávaní sú to B alebo to rovno, že čakajú nejakú opravu siest. A ja nadviažem na to, že tu sa udol tá Štúrovica, respektíve také tie rány, ktoré máme hlavne v tých cestách a chodníkoch, aby sa to urobilo. Aby to vydúžil, že teda to navýšenie tých podľových daní sa neminie účinkuje a mesto momentálne lepšie stojí. To znamená ten výstup, by som poprosil. To koncepčne chýba v viacerých veciach, chýba v nejakom územnom plánu, nechcem to rozoberať, ale ešte mám slovo, ešte v tej linke, ktorú zaznelo. A ja pýtujem pánovi zastupcovi primátora, že riadi Kulinku, pán zastupca,
Fajn. Tu zapýtal Miro na to, že tam by ten príjem mal byť nejaký, ako približne, ale chápem, že nevieme, alebo neviete, len mne chýba to B. A to je veľmi podstatné. My teraz sa stávame vydavateľ. A vydavateľ to znamená, že tam treba tých 30, alebo koľko strán bude? 32. 32, tam treba, všetko sú malé nomy. Tam treba odpozniť personál. Ja neviem si predstaviť, že to bude písať Vácov Bušta. To bude všetky ústek Vácov. Ja, alebo kto to bude mať, viete, čo myslím. Ako, to sú vážne veci a toto treba dotiahnuť. Ja veľmi rád pomôžem veci, alebo teda určite sadíme na to. A potom ešte sa vrátim, ale nerad by som rozprával, alebo tu na povedaláckého hovoru o pýtal sa pani riaditeľky na to navýšenie, alebo na tú galériu. Dieťa je stvorené, treba sa na ňom starať. Na galérii rade bol vysvetlený, pán Čurov bol to svedkom a vysvetlím na to, bola otázka, že prečo 14 tisíc. Logické 14 tisíc, keby bolo od marci, myslím, alebo v apríli schválených na obdobie od júna do decembra, to je 7 mesiacov, znamená 2 tisíc na 1 mesiac, ktorá tam je 12 mesiacov, 24 tisíc, takže pani celka asi má pravdu a vyštujem, že naša pich, koľko tam, 4 tisíc. A stále vďaka veľká, ale treba to chápať tak, že nepadlo to tých 14 tisíc, to povedali ekonomia, ktorí to rozratali vzdy, tovary, služby a tak ďalej, takže lebo keď porovnám kino, nechcem tu robiť nejaké porovnávanie veľké, ale tam je nejaký 115 tisíc. A navštevu si poskať tiež. Ďakujem. Do diskusie sa hlásil pán poslanec Babej. Už nie? Hej. Chcel som poďakovať práve. V podstate mal by som nejaké dve dotazy potom, keby ste mi mohli odpovedať. Tu sme mali nejaké príjmy, komunitná sociálna práca, kde ešte jednu roku sme dostali nejaké 85 tisíc, ďalšie roku nie, čo to bolo, lebo nie, čo to bolo asi, lebo my ďalej tých pracovníkov budeme platiť ďalej, hej. Nie? Dobre. Odpoviete mi, toto mi nie je jasné. Ďalšia vec, ja som chápal ešte tak, že keď prednáša rozpočet riaditeľ technických služieb, že vlastne nejaké peniaze, ktoré budú ušetrené v tomto roku, dajú tomu zatrenú údržbu, na budúci rok sa budú investovať do podnikov, do komunikácií, tiež ešte to je práve, som to správne pochopil alebo nie. Hej. Potom ďalšie, čo sa týka športu a finančných protekov na šport, máme ten názor, že keď pak tieto družstva Miro, ktoré tam nebudú, ja nevidím problém, ak by bol problém, to potom zmenou rozpočtu dorieši, to je potom. Potom, keď vznikne ten problém, rozumiem, aby nebol problém. Celý rok už bol potom. Na druhej strane by som veľmi podporil to, čo povedal pán poslanec vedľa mňa, že tá knižnica je minimálne tak dôležitá, ako to znamená ten štadión. To je mňa, čo týka vzdelania. Ľudia, ktorí nečítajú, aj keď sú športovci, ale nečítajú, čiže určitým spôsobom tiež nejak ako... Neviem, že kúpajú, ale sa rozvíjajú iba v jednej oblasti. Tá knižnica je veľmi dôležitá. Ďalej. Hovorí sa to systémové opatrenia, aj niektorí poslanci. Čo je to systémové opatrenie? To bude mne to také systémové opatrenie, ktoré keď sa príjme, tak aj dlhodobo dlhšie prináša nejaké finančné úspory, že? Asi som to správne pochopil dávne. No a teraz chcem povedať, že už aj to, že mesto... Počúvaj to mám. Vedúci, poprosím vás. Ja sa potom zapochtám. No a systémové opatrenia priniesie proste nejaké šetrenie budúcnosti. Ja už povedal za malé systémové opatrenie to, že sa viažu už finančné celosti, keď sa týka výberu bytov a tak ďalej. Doteraz to nebolo viazané, boli miniané tieto peniaze. Ďalej, už tie systémové opatrenia vidíme aj v tom, že sa rieši vedenie školy, takže proste to, čo sa pripravuje, to je tiež určite systémové opatrenie, ktoré nám tiež určite nejaké finančné prostriedky. Takže
nejaké systémové opatrenia tu sú, ďalšie hádam nám prídu a vodu na vedenie mesta preniesie. A na druhej strane chcem som tomu mestskému zastupiteľstvu trošku vyčítať jednu vec. Tie sme tu mohli mať ešte systémové opatrenie. Mesto malo získať, alebo technické služby malo tých 50 000 eur za pohľadné služby. Mestské zastupiteľstvo rozhodlo, že nie, bude to byť niekto iný a tie peniaze sme mohli mať v rozpočte. Každý rok 10 000 mohli byť lepšie chodníky, alebo 10 000 mohli dopriať meny, o 10 000 mohli byť do športu, z 80 000 ľudí. Čiže treba sa aj v týchto veciach trošku vážnejšie zamýšľať, dať nejaký návrh na šetrenie. Tých 10 000 pre jednotlivce je to veľa, aj pre mesto je to veľa. Ale to tiež bol svojím spôsobom systémové opatrenia, a nebol prijatý mestským zastupiteľstvom. Naďalej bol spomínané, hej, že vedenie mesta chce tento rok riešiť komunikácie, čiže hlavná myšlienka je nejaké tento komunikácie, ale ja troška vidím aj ďalšiu hlavnú myšlienku tohto rozpočtu v tom, že konečne sa začína robiť poriadok s financiami a je tu snaha nežiť na to. Čiže je to určitá, no je to už určitá snaha, určitá finančnú konsolidáciu dlhov, ktorý nerobili oni. Ďakujem. Jednu vec iba poviem, cesty chceme a chodníky z prebytku. Jednak technických služieb samozrejme. A chceme naozaj urobiť veľa hudby za málo peniazy. A verím, že sa nám to podarí. Aj keď to, čo som povedal, je možno kontra, ale verím, že sa nám to podarí. S faktickou, Miro Čuriva, nech sa páči. Je tu na kolegu faktickou, možná len sme tu nás pokračili s kolegom diskutovali o tom, že chcete tu kolega poslanecký návrh. Ja len chcem trošku ako dať do pozornosti, že nám uniká, sme mali, hovorili sme o tom programom rozpočte. Ale aj pri tých poslaneckých návrhoch, alebo konkrétne tá téma linky, hej, ano, sme hovorili o samofinancovateľnosti, všetko. Je jasné, že máme to v príjme, ale sme aj hovorili o tom, že v prípade, ak sa to bude úspešné, že tie peniaze získané, že keďže linka je informačný mesačník, čiže v kapitole, že ostanú tie peniaze na propagáciu mest. Len to som chcel povedať, že my sme trošku ako vnímali ten programový rozpočet, že ak by aj tie presuny išli, tie konkrétne, že by ostali v rámci tých programov, že by sme teraz nerobili, aspoň trošku, že sme sa naučili rešpektovať a nejak by vôbec malo zmysel zavedenie do života ten programový rozpočet, aby sme nie z tých kapitol jednotlivých neskakali, lebo tým pádom trošku ako stráti to zmysel. Tam to sme chceli. Ďakujem. Pani poslankyňa Kralecová. Ja ešte sa vrátim k tým chodníkom a cestám. Tu bolo v minulom zastupiteľstve, teda v bývalom vedení navrhnuté, aby to robila Eurovia. Tie chodníky a cesty už mohli byť v pokročilom štádiu. Ja si myslím, že aj ten úver, ktorý splácajú ostatné mesta, by sme boli zvládli. A nezvyšovať teraz dane ľuďom, pretože sú ohlasy veľmi záporné, že málo sa zarába a mesto zvyšuje dane a poplatky. A ešte by som sa vrátila k asanáciám nelegálnych skládok. 95 000 bolo na rok 2015. Ďalej sa neplánuje nič, lebo ešte všetky nie sú zlikvidované. Pán Rejto, chce ešte vypovedať? Či sanácia skládok? Čo sa týka sanácie žiadnych skládok, projekt je ukončený všetkom množstvo, ktoré firma, ktorá vyhrala, ktorá mala sanovať, bolo sanované. Najhoršie na tom je to, že naozaj tá lokalita, kde sa čistili tie čierne skladky, je doslova taká, že keby išli do 10-metrovej hĺbky, tak by mali 10 metrov odpadu. Čiže naozaj už sa tam bude len najak počisťovať tá lokalita nad Tehelňou a už je naozaj len na tom, aby tam nevznikali opätovne nové, lebo po 3-4 roky možno sa tam opätovne vrátiť a zase by naložiť. Jedno šťastie je naozaj to, že mesto by naložilo finančné prostriedky, len čo sa týka spolúčasti a tie finančné prostriedky boli z tých zdrojov, čiže toto je naozaj
jediná výhoda, ale momentálne naozaj ten projekt je ukončený a bol vyvezený skúsku odpadu z tej lokality. A ešte nikde som sa nestretla s detskými ihriskami, okolité obce. Mesta majú ich urobené, dokonca už fotia, posielajú fotografie aj na mesto detkovia, babky, že sú v katastrofálnom stave a tiež v rozpočte sa s tým neráta, tak neviem, že kde by sa to dalo zahrnúť, aby sa dali trošku zrekonštruovať, lebo zima preletí a zase budeme zapásiť s tými istými problémami, ktoré mali sme tento rok. Detské ihrisko máme v pláne cez nadáciu spoločnosti Lidl. Sme prihlásení na sídlisku Západ. V prípade, že budeme úspešní, by malo vyrásť pekné detské ihrisko. Nám chodia fotky už aj z toho, ako síce na neskolaudovanom, ale vokrem toho ihrisku už cvičia mladí chlapci. Prevážne chlapci, lebo hej, a veľmi sú vďační, naozaj to ja som prekvapený, lebo povedali, že toto sme potrebovali, veľká vďaka pán primátor. A aj poslancom dokonca ďakujú, hej, našli sa takých, ktorým som vyslovene povedal, že poslancom treba poďakovať a robia to, takže a pritom sú to chlapci, ktorí majú 15, 16, 17, 18 rokov. Takže počiaci, žiaci. Faktisko, pán poslanec Žilkovský. Ja som mal dotaz na tú komunálnu. Na čo? Na komunitná sociálna práca. Projekt bol do 31. októbra, Ambuli vydaje. Myslím, že projekt teraz skončil a čakáme na novú výzvu, niekedy február, marec máme informácie. Tak potom sa to bude musieť pripraviť a spoštovať do videovej časti a samotná bude príjem videí. Ja som sa aj rozprával s tými ženami, ktoré tam robili, že v prípade, že budeme úspešní, že znovu ich oslovíme. Čiže my teraz portér pustíme tie práce? No, skončil projekt. My sme nemali na to finančné prostredie, nemali sme krytie. Dobre, ďakujem. No, Miro Kuč. No ešte ma tu zaujala jedna položka, už som si to nechcel, ale veľmi mi svieti do očí členské u cestovného ruchu položka 0473. To je čo za náraz tam z 26 300 eur zo 7 000 minulého roku. Viem, že členské o 10 000 zvyšovalo na agentúru Prešovského samosprávneho kraja, to by tam kapal, a čo je tam zvyšenie o ďalších, neviem, 7 000 niečo je maska, potom je tam ZMOS. ZMOS, Unia miest, ZMOS, maska a agentúra. A také sa všetci spíšpení. Také sa všetci spíšpení. 3500 je také spíšpení. Potom prijali sme 2000 a sme si 3000. Aby to spočítať, taká sa vás to nájde. To ešte raz. Také spíšte sú 3000. 3500. Také spíšte. 3000, dobrý, pán Dom, 3000. 10 000 je agentúra Prešovského samosprávneho kraja. 10 000 je Máder. 20 000 500. A potom je tam Unia Mies a ZMOS. Bez 500 je 300. Áno. Čiže po minulé roky sme neplatili členské osobnosti? Nie, neboli, nie. No, boli sme napríklad z MOSE, ale nie je zaplatené za 2 roky členské. Ja som sa s Mišom Sikorom rozprával a vravil, že je to tak. Tak som ho pýtal, či vie urobiť ústupok, že za rok 2014 že nám odpustí poplatok, lebo nebol zaplatený, a za 2015 že zaplatíme. Aj Mišo Sikora ako predseda z MOSE súhlasí. No, takže... Tak buď tam budeme, alebo budeme platiť. Ale to je... Aj členské sú schválené všetky. Už zastupiteľce? No, nie, nie, tam už je. Dobre, tak ešte sa hlasíš? Nie. Čiže koniec? A tam... Dobre, čiže... Ja teraz poviem záver iba v jednej vete, nebudem... Ja trvám na tom rozpočte, ktorý sme vám predložili. Budem ho obhajovať tak, jak som ho obhajoval na začiatku, aj keď tu boli vznesené niektoré pripomienky. Poprosím poslancov, poslankyne, aby ste zahlasovali za ňo. Naozaj tú disciplínu chceme dodržiavať a prvýkrát, odkedy sme mali možnosť tak naozaj hlbšie sa nad tým zamyslieť, chceme mať naozaj tak zošrubovaný rozpočet, aby sme sa správali aj my na úrade disciplinovať. Čo je dôležité, ak by prišla nejaká naozaj konkrétna zmena poslanecká, do rozpočtu musí byť aj program, z ktorého chcete čerpať, do toho, do čoho chcete čerpať. Hej? Takže tak vás poprosím.
Dobre, sú nejaké poslanecké návrhy? Poprosím písomne, aby sme to vedeli prečítať. Navýšenie na krámske ročko. Čo vykonalo 3000 a z položky linky je stiahnuť 3000. Takže poslanecký návrh poslanca Miroslava Dunčka navýšiť položku na šport. To by mohlo skončiť. Neviem, či to sedí v programu rozpočte, podľa mňa to nesedí. Máme, ako, pardon, ja sme si schválili na môjom zastupiteľstve tzv. Programový rozpočet, ktorý je nadradený položkovi členu rozpočtu. Potrebujeme, samozrejme, tomu sa nebraníme. Potrebujeme meniť jednotlivé programy, nie jednotlivé položky, tak ako to teraz. Takže toto by som poprosil, lebo naozaj sa to, tým pádom sme si povedali, sme si schválili nejaké výdaje, aj príjmy, krytia, čo sa týka v rámci jednotlivých programov. A potrebujeme presne teraz zadefinovať, lebo nemôže z toho vzniknúť teraz taký hokej ako doteraz. Teraz presne vieme, že z ktorého sú definované príjmy, ktoré nám kryjú výdaje v jednotlivých programoch. Toto nám celé naruší. Samozrejme, že sa nebraníme upraviť rozpočtu normálne štandardy tak ako doteraz. To potrebujeme presne, riadíme sa programovým rozpočtom. Tam prípadne dokáza aj prepočítanie dvojice. Tvoj návrh je z dvojky na desiatku, hej? Lebo teraz sme hľadali program rozpočtu, že kde to je. Takže z dvojky na desiatku, a program a dva na desiatku šport. Program šport 10, hej? Potom aj percenta musíme prepočítať a tak ďalej. V prípade, že to prejde, hej? Neviem, či to prejde. Takže poprosím vás, aby ste sa prezentovali. A hlasujeme. Ďakujem. Neprešlo to. Miro, to neber tak, že neprešlo, no, že to nebude. Ja budeme. Rakuš, ale mi to nie dá. Aby šport furt išiel len dole, tak ja musím to dať, aj keď mi prejde. Dobre. Ďalší poslanecký návrh. Ja mám poslanecký návrh. Dobre. Diktúžem. Položka zmena územného plánu minus 6000 eur na položku plus 6000 eur školstvo, základná umelecká škola na kapitolové výdavky, z 15000 tam sa navýši suma na 25000. Ale už položku by tom rozpočte, že na to máte financov, že by to v položku by tom rozpočtom de plánu vy sa nevyhovárajte teraz na pravidla, na programový rozpočet. Na to máte financov, aby to zadefinovali, keď to pravde. Ja som to nehlasila do diskusie, ale som vedela, že pán inžinier si to rozmyslí, ale ak by sme zobrali 6000 na zmenu územného plánu, tak ďalšie uznesenia, ktoré máme pripravené a s ktorými sme sa všetci stotožnili podľa mňa, že chceme lokalitu Stranice zmeniť na výstavbu rodinných domov, tým sú páse. Tam sa nebude dať pohnúť. Lebo nebudú môcť tomu stranániu zmeniť do zemného plánu. Prosím, rozmyslite. Ja súhlasím s tým, ale tiež si nechám vysvetliť. Ja si to, prečo som si to mal rozmysliť, ja vám to poviem, mali ste to presunúť pred rozpočet mesta, že či to prejde IDVčka Plantáž. Nie Plantáž, Strelnica. A nemali by sme o čom rozprávať. Bo pred ten bod rozpočet. No, akože, keď je... Lebo ste počítali s výdavkom na... Je to pravda, som nebudeme, lebo zmena územného plánu trvá najdlhšie, všetci to veľmi dobre viete, a ísť predávať pozemky, keď neschválime zmenu územného plánu, lebo to nemáme kryté rozpočty na rok. Ale kalendárnom roku 2016, pani doktorka, vám to nič neovplyvní. Vy budete mať síce výdavok na zmenu územného plánu, ale ten developer vám tú zmenu územného plánu v tom istom roku zaplatí. Ja som sa, prepáčte, medzi tým pýtala týto vzadu pánu Drahomirevského aj kolegu. Vyzerá to tak, že vlastne v podmienkach predaja OVS-ky obchodu verejnej súťaže je napísaná tá refundácia, čiže v prvom rade naozaj mesto to bude svojho a následne tento bude úspešný a kúpiť pozemky. Vidíte, máme ten dôvod, potom môžeme tam zmeniť, že nebude refundácia, bude prefakturácia, napríklad od záujúcu. Nebudú možno vyzerať toho rozpočtu. Dobre, ja vždy poviem, že obhajujem tento rozpočet, ktorý sme predložili aj s tými položkami, ktoré sú takto poukladané a je to disciplinované. O položke na základnú umeleckú školu som sa dozvedel teraz tu a
nevidím dôvod, prečo by sme toto teraz mali prepustiť. No. Ďakujem. Jednoducho, neviem po koľkých rokoch pán poslanec Lukovský, tiež si povedal som rokov primátorom. Teraz myslím, že prvýkrát sme vyčlenili pre základnú umeleckú školu z prebytku rozpočtu zatiaľ 15 000 eur na rekonštrukciu podkrovia základnej umeleckej školy len preto z toho titulu, že môže dojsť, teda dôjde k narastu počtu žiakov a zároveň v rámci originálnych kompetencií príde viac peniazy do mesta na základnú umeleckú školu. Nič viac, nič menej. Takže máme tam 15 000, samozrejme môžeme sa teraz zamrkovať do okolo tých 6 000, nebude nám stačiť 21 000. Odhad podľa projektu zatiaľ je možno bude 40-45 000 eur, takže toto nám vôbec nezachráni teraz tejto situáciu. V priebehu roka budeme hľadať ďalšie zdroje, aby sme túto investičnú akciu v budúcom roku alebo v roku 2017 vykryli. Ale podľa rozpočtových pravidel, ešte raz, keď budeme mať vo výdajovej časti nulu, jednoducho sa to všetko zastavilo. Ja chápem, že či schválim alebo neschválim stranicu, jednoducho porušujeme rozpočtové pravidla, alebo teda jednoducho v majetkovom schválime predaj IBVčky, teda priestoru, ale zároveň neurobíme zmenu územného plánu. Ja si to neviem predstaviť, že výdaj má nulu. Ako jednoducho, ja neviem, koľko možno bude výdaj 4 500 eur a príjem, samozrejme, automatickú pravú rozpočtu sa programu rozpočtu upraví, ale teraz to vynulovať je nevyslovené. Kto podpíše takú objednávku? Hlasujeme, bol to daný návrh. Ďakujem. Ďalší poslanecký. Už asi nebol, takže hlasujeme teraz. Mestské zastupiteľstvo schváľuje rozpočet na rok 2016 s výhľadom na roky 2017-18 podľa predloženého návrhu. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo schváľuje programy rozpočet na rok 2016 s výhľadom na roky 2017-18. Dobre, hej, programový, tak, programový, dobre, ďakujem. A mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie investičného fondu vo výške 10 668 eur na kúpu auta pre majetkové oddelenie.